Mal som do redakcie k nám jeden telefonát, kde sa sťažoval pán, ktorý pravdepodobne, asi som z toho vytušil, dostal pokutu pred mestským úradom, rovno pred budovou, kde sú teda naprojektované a fungujú tu, teda odtedy, ako je tá mestská zóna centrálna zrekonštruovaná, 4 parkovacie miesta, ktoré sú ale konkrétne vyhradené pre určité teda osoby. 2 miesta sú tuším pre vozičkárov, jedno je tam pre mestskú políciu a jedno je tam pre mestský úrad. No a on sa teda sťažoval, on tam asi dostal teda pokutu, že či by sa nemohlo z tých 4 parkovacích miest vyhradiť jedno pre verejnosť v podstate, pre tie prípady, kedy chcú len niekto do bankomatu alebo na možno matriku len na 10 minút. Prípadne nejaké časové stánie tam teda zabezpečiť, že obmedziť to teda, aby tam trvale niekto neparkoval, možno 10 minútové a tak ďalej. Či z tých 4 miest, lebo tu na tejto strane potoka to nazvime, v podstate nie je žiadne parkovacie miesta. To, čo sú, tak to sú súkromné parkovacie miesta pri reštaurácii, pri pohrebníctve a tak ďalej, kde samozrejme to určené pre návštevníkov tých podnikov. Neviem teda, za čo tento dotyčný pán dostal tú pokutu, ale podľa môjho názoru mohol dostať len za to, že parkoval na mieste pre imobilných. A to si myslím, že je úplne v poriadku, pretože ja taktiež zdieľam taký názor, že pokiaľ niekto nie je nejak zdravotne postihnutý, tak nemal by takéto miesta blokovať, pretože Ten zdravý sa vie dostaviť aj o 20 metrov ďalej spoza potoka, len ten zdravotne postihnutý má veľký problém. Takže toľko k tej pokute. K tým ďalším dvom parkoviskám áno. Takto to bolo navrhnuté štandardne pri projektovej dokumentácii, pretože tam sa zohľadňovali všetky kritériá, ktoré by mali pri takejto rekonštrukcii, aká sa tu robila, mali by byť zohľadňované aj pri vytváraní parkovacích miest. Preto sú tam až 2 miesta pre imobilných, pretože toto je inštitúcia, ktorú môžu navštevovať aj takýto zdravotne postihnutí, alebo respektíve veľmi často môžu by navštevovali, alebo mohli by navštevovať, alebo môže sa stať veľmi často, že minimálne 2 budú súčasní na takomto úrade, chcieť niečo vybavovať, tak preto sú tam tie 2 miesta. To je úplne jasné, že tie tam musia zostať. A potom sú 2 miesta, jedna pre mestskú políciu, jedno miesto pre mestskú políciu a druhé pre mestský úrad. Ale to označenie mestský úrad, to je jednoducho aj pre stránky. Takto to bolo štandardne navrhnuté aj v tej projektovej dokumentácii s tým, že mnohí ľudia to ovládajú a vedia to, aj obyvatelia Žarnovice, že toto je to miesto, ktoré môžu využiť, hej, na to, aby mohli tu zaparkovať a ísť na úrad. Čiže to nie je to, čo je mestský úrad označené, že to je pre zamestnancov mestského úradu, nie, to je pre verejnosť. To je pre verejnosť, pre návštevníkov mestského úradu. Aby sme to teda jednoznačne povedali, lebo aj ja som si myslel, že to... Doplním, že prečo to nezmeníme, lebo my vlastne, tento projekt bol realizovaný zo štrukturálnych fondov, a my tam naďalej musíme zabezpečovať tzv. Monitorovacie správy a počas priebehu celej tejto doby my nesmieme meniť podmienky toho projektu. To znamená, že nesmie sa niečo na tom zmeniť tak, ako bol schválený. Ale určite, že bude tam zmena toho značenia, kde zabezpečíme doplnkovým značením, že tie 2 miesta budú pre klientov mestského úradu. Hej? Pre klientov. Chcem ale zároveň upozorniť, že ani tieto nebudú postačovať. Takže pozor na tie miesta pre imobilných, pretože tam znovu sa môže stať, že bude niekto pokutovaný, pretože ja som tu zažil niekoľkokrát, keď tí príslušníci z tej povestnej Kobry tu niekde prebehli a tí skutočne sa nehrali. Tí na počkanie na takomto mieste pokutovali neoprávnených, ktorí tam mali zaparkované vozidla a pod 50 eur sa s nikým nerozprávali. Takže, ale ešte aby som to dopovedal, že,
že tie miesta tak či tak nebudú postačujúce, pretože počas pracovnej doby tu je tak často navštevované verejnosťou jednotlivé, sú tak často navštevované jednotlivé pracoviska Mestského úradu, klientské centrum alebo jednotlivé oddelenia, že tu sa súčasne nachádza ďaleko viacej klientov z radov verejnosti, ako máme tam počet parkovacích miest. Ale vzhľadom na to, že len takto mohli byť naprojektované parkovacie miesta, takto mohli byť schválené aj dopravným inžinierom, takto spĺňajú všetky podmienky aj vyhlášky o doprave na pozemných komunikáciách, tak takto to bolo naprojektované. A to ešte dodávam, že určite dodatočnou tabulou, potom keď budú skončené všetky tie záväzky, ktoré máme v súvislosti s týmto projektom voči Európskej únii, potom určite budeme meniť to označenie na tie dve parkovacie miesta. Nie tak, ako teraz sú označené, aby bolo úplne jednoznačné, že sú pre klientov Mestského úradu. Ale kľudne môžu byť používané obidve, pretože za tieto miesta nikto ani z mestskej polície neudelil pokutu nikomu. Nikomu. A za tieto miesta ani príslušníci dopravnej polície nikomu za tieto dve miesta neudelili pokutu. Hej? Pretože oni nikoho nelegitimujú, či je zamestnancom mestského úradu, alebo nie je. Oni akurát na tých miestach pre imobilných kontrolujú, či skutočne je tam odparkované vozidlo, ktoré jednoducho s preukazom že je zabezpečená doprava pre zdravotne postihnutú osobu. Kedy skončí platnosť v úvodzovkách toho projektu, kedy to prípada do úvahy? No 6 rokov od realizácie beží finančná analýza. A máme to koľko? 3, 4 roky? To asi 3. Čiže minimálne ešte 2 roky to takto bude musieť zostať. Ale kľudne aj ten pán tam môže parkovať na tých dvoch miestach. Pretože, ako som povedal, ani jeden policajt, ani štátny policajt nikto nelegitimuje a nemá im podľa čoho zistiť, či je zamestnancom tohto úradu, alebo nie. V občianskom preukaze to nikto nemá napísané, ani vo vodickom. No len nie som si istý, či nedostal od mestskej polície. A teraz postaviť určite, sa na miesto mestskej polície je až provokácia, aby som povedal, viete, lebo nie, je tam napísané mestská polícia. Ja vás ubezpečujem, takýto prípad nenájdete, pretože veľmi dobre mestská polícia vie o tom, že nemá tam nikoho pokutovať na týchto dvoch miestach, ktoré sú označené pre mestský úrad a pre mestskú políciu. Pretože vozidlá mestského úradu sú odparkované v zadnej časti v dvore a mestská polícia takisto. Takže nemajú tam prečo pokutovať a až ten pán si myslí, že nemám pravdu, kľudne moje číslo telefónu je zverejnené na stránke mesta, nech mi zavolá a nech mi povie, že nemám pravdu, že dostal tam na týchto dvoch mestský úrad alebo mestská polícia dostal pokutu. Určite nie, pretože niekoľkokrát som na to upoznal všetkých príslušníkov mestskej polície. Samozrejme, že aby dohliadali na to, aby tie miesta pre zdravotne postihnutých skutočne boli využívané len tými, ktorí sú na to oprávnení, pretože to je veľmi, veľmi citlivá záležitosť. Ten človek sa nemá ako sem dostať a tie miesta musia byť skutočne pre nich vyhradené.